že na něj líkla prostě zdravotní stav, to je v pohodě. A teďka ho bude bránit. Jako, to je prostě absurdní. No, a teraz ty? A na to, že jsi tam měla být jako v neděli? No nebyla. Vypadáš šťastně, že, Míšo? No. Jo. To nejde tu náhodou do toho? A tu ide dačo iné. Jo. Už tak ti chyba na rade. Si dostal veľa, už máš tak málo. Toto? Pači. Čo vrtáš zuby? Zuby vrtáš? Opravuješ zuby? Tu. Tu máš vrtať. Tu. Tak. Tak máš vrtať. Mama? A ja toto mám ťahať? Môžem tebe? A teraz... A nejde. Mama? No. No, skoro si to mal. Skoro si to mal. No, chytaj. Wow! A bum. A bum. Bum. Puka, puka, puka. Papa? No, oprav. Oprav to. Matík, oprav to. Opravíš to? Jak to má byť opravené? Rozmýšľame. Ahoj. Mama. Zober si. Polamala. Čo? Ešte tam tak iba byť taký kusok. Tak si ho nájdi, Mudrland. Poď nájdi si ho. Mušo. Ja som zaspával. To nevyzerá, že by zaspával. Na to, že nespal skoro celý deň, tak by už mohol aj spať. Už by si mohol odklicnúť, bo si spal 10 minút doma a ťa zobudili. Poď ja? Ja neviem, na čo? Poď ja. Ja som sa sám zabudil. Štvrtok už. Ja som to teď nič skoro nenatáčala. Lebo som proste chodila fotiť a vždy ráno, keď som sa, tak som išiel prvé čo umyť hreby, lebo sú prázdniny. Deti v noci si berú jesť a vystrajú a kdečo, takže vždy mám v kuchyni ráno proste bombu. Aj teraz mám bombu, idem to poumývať. A nič som nenatáčala, lebo ráno to, potom som riešila veci a potom som išla fotiť a vždy sa mi podarilo ísť fotiť okolo 4:00, 5:00, pretože mali zlý a deti nachystať a ešte im dať urobiť nejaký obed a kdečo proste. Takže mala som toho veľa, zabudla som vždy na ten telefon, ale dneska som doma len s M-kom a tak trošku upratujem, lebo proste sa mi to nepočalo, Maťo tu má svoj box s ponožkami tu je a Maťo na to má proste veci a mal už tam toho veľa, tak sa mi to nepočalo, takže som to trošku tak poukladala na chodbe košík som trošku usporiadala, hovorím, ešte ma čakajú hrady a šaty. No a malý mi tu chodí po zemi, šplhá sa po zemi s pištoľou bublifukovou, takže idem umyť hriady
a potom budem skladať šaty. Nejaké redy som už umýla, ale neviem čo dali na umývadlo na spodoch a proste zapchalo mi to umývadlo, takže som musela kus prešťúrať umývadlo a idem umyť ďalej redy. Len aby ste vedeli, že štvrtok, že tento týždeň bude asi vlog taký krátky. Nakoľko fakt som nič nenatáčala, proste vždy som zabudla na ten mobil. Vždy som zabudla zobrať ho. Takže tak. Zajtra pôjdem znova fotiť, bude piatok, pôjdem znova fotiť. A dúfam, že nebude nič tam, lebo chcem ísť fotiť do Kaštely takú extrémne zaujímavú kombináciu, červená a hnedá. Takže sa teším. A plus by som chcela začať fotiť viac takých pre vás veselých outfitov. To znamená viac farieb. Keď ste si teraz všimli na mojom Instagrame, ak ma nesledujete, tak dajte odber. Jej. Tak proste teraz som trošku šupla do takých tých neutrálnych farieb a biela a modrá. A je to pekné, nehovorím, že nie, ale ja proste milujem farby. A ja mám v hlave ten outfit červeno-hnedý, plus mám pre vás ešte v hlave outfit zeleno-ružový. Takže zeleno-ružový ešte budem fotiť a potom musím myslieť nejaké farby, lebo proste obyčajné outfity v neutrálnych farbách to proste nie som ja a vy všetci to viete, aj skrz moje vlasy, že proste ja a normálna farba to nejde dokopy. Ja milujem extravaganciu, čo sa týka aj štýlu oblečenia, aj farieb, aj vlasov a všetkého toho. Takže tak, a ináč vám chcem poďakovať, pretože sa mi to už vyzbieralo 70 eur, takže nevyzbieralo sa mi do 26. dokedy YouTube posiela peniaze. A mala som to až teraz útorok, až mi nabehli 28. sme dozbierali do tých 70 eur. Takže, veľká vďaka vám všetkým, ktorí sledujete vlogy. A preto som vám slúbila, že keď tam bude tých 70 eur, doplatím 10 eur, kúpi sa mikrofón a budú sa robiť aj podcasty. Štýl mama, nemama, neviem. Dosť s tým bojujem. Áno, proste ja mám veľa detí, mám tomu čo povedať, mám čo povedať k tomu, ako sa ľudia správajú k nám, ženám a proste ich rodinám, ktoré majú tých detí viacej. Hej, ale proste Discover Glam vzniklo na základe toho, že milujem modu. A túto myšlienku by som chcela rozšíriť aj do takej tej sféry. Proste máte nejakú víziu ohľadne toho svojho biznisu, podnikania a života a tak. A moja vízia vždy bola taká pomáhať ženám, aby sa cítili dobre skrz oblečenie, aby sa cítili sebavedomo. A aj keď máte viac detí, tak aby ste práve pomocou oblečenia sa cítili dobre, aby ste aj doma sa cítili proste, že ste kráľovná, lebo ste kráľovná, proste každá jedna žena je kráľovná u mňa. Takže skrz toho vznikol vlastne tento kanál, aby som pomáhala ženám a ukazovala aj moje holy, aj nejaké spolupráce a tak. Ale hlavná tá myšlienka bola pomáhať ženám skrz oblečenie. Takže rozmýšľam, ako to urobím, pretože ChatGPT mi navrhol, že by som mala si oddeliť kanály. Čiže Mama, nemama, kde budú vlastne podcasty o tom, ako je to byť mamou, mať veľa detí, ako na nás pozerajú ľudia. Téma, ktorá teraz najviac ma zaujala, je tehotenstvo ako súťaž. A pretože tak, to chcem rozobrať práve v podcaste, prečo to tak vnímam. Takže ChatGPT mi navrhol, že mám rozdeliť tieto dva veci od seba, aby som vlastne Discover Glam vybudovala ako značku. A vy ste si všimli, že na Instagrame fakt, že budujem značku skrz outfity, skrz toho, že tam hovorím, že som mama 7 detí, nosím oblečenie, aké nosím, či už topy, alebo korzety, alebo minisukňa, alebo nohavica, alebo tak.
že tu na Disco Glam vlastne budem robiť podcasty o mode. Ale nie také tie klasické, ale proste som sa radila ešte GPT. A on mi vlastne poradil to, že je to super nápad robiť podcasty o mode, aj streamy o mode na TikToku chcem robiť. Tam budeme rozoberať rôzne trendy, outfity celebrit, ako sa vám páčia, outfity našich, že celebrit influencerov, lebo u mňa to nie sú proste celebrity. Takže takto by som to chcela poňať na ten TikTok. A tu na vlastne podcasty o mode. A takým štýlom, že vlastne by som robila podcasty ohľadne toho, že v daný deň napríklad vznikol outfit a v ten deň sa stalo to a to, alebo v ten outfit vo mne vyvoláva to a to, prečo som sa rozhodla pre dané farby, pre daný štýl a tak. Takže napíšte mi dole do komentárov, či chcete takto, že by som oddelila mama, nemama a Disco Glam, lebo fakt Disco Glam som išla s tým, že budem pomáhať ženám. Takže mám v pláne aj PDF-ka začať písať, robiť, mini e-booky, takisto presunúť, skončilo mi pamäť, musím si presunúť veci do notebooku. Takže takto. Takže mi napíšte dole do komentára, ako to vnímate vy, alebo ako to beriete vy. Či to mám teda takto oddeliť. Takže ten mikrofón naisto budem kupovať na podcasty. A takto. Takže, čo som hovorila. Ja aj e-booky a také tie veci to plánujem. A plánujem tak ako na stylistka na doma. Som chcela stylistka na doma, preto vlastne som si dala stylistka na doma. Tak nebude stylistka na doma. Alebo možno bude. Ale bude Disco Glam. Proste objavenie pôvabu, tak ako som to chcela. Čiže PDF-ka, e-booky plus zoomy s vami, ako video hovorí s vami, poradiť vám ohľadne šatníkov, ohľadne farieb a takých tých vecí. Ako nebudem vám robiť čo? Nebudem vám robiť proste farebnú analýzu, lebo to je blbosť podľa mňa. Nemôžete ľuďom hovoriť, ktoré farby majú nosiť, ktoré nemajú nosiť a môžete im povedať, ktoré farby sa im hodia, ale čo? Čo je? Poďam. Ale proste jedná sa o to, že ja to neuznávam skrz toho, že ja vám poviem, že hodí sa vám žltá, a vy proste žltú nebudete nosiť a nebudete ju mať ani radi. Takže ja farebnú typológiu neuznávam. Maximálne vám môžem povedať, že napríklad vy máte radi červenú a môžem povedať, ktoré farby by som ja ešte teda tam doplnila. A ktoré ako oblečenia alebo doplnky alebo tak. Takže toto by som chcela robiť. Hej. Toto by som chcela robiť, takže nebude, možno to bude na tej stylistke aj, ale bude to aj na Disco Glam. Takže tak. Tož mi dajte prosím vedieť, že čo, ako to vy vlastne chcete. Či to mám oddeliť. Vlogy samozrejme budú ďalej vychádzať, ale proste chcem sa zamerať aj na to, aby som pomohla proste ženám. Aby som pomohla aj ženom. Čak. Takže tak. Takže sa idem venovať tomuto prdelovi, keď mi nedovolí ani umyť rady. Čo robíš? Čo ty robíš? Prasiatko? Si Pepina? Si Pepina? Ty si Pepina? Všetko, že bez okna nebehuje. Idem umyť riady, idem umyť riady s týmto tu. Môžeme umyť riady? Hej? Poď sami sme doma, tam tiež na opekačku a my sme sami doma. Mama ide upratovať.
Takže píšte dole do komentárov, ako to vlastne má byť. Ako to chcete vy teda. Lebo ja si prispôsobujem vám, lebo nebyť vás, tak nemám ani tú 1000 na YouTube, ani zarába mi ten YouTube. A nemám ani tých 70 eur vlastne na ten mikrofón. A keďže som slúbila, že tých 70 eur pôjde na ten mikrofón, tak pôjde. Hoď už nie na ten, čo som chcela, lebo už nie je, ale pohľadám nejaký iný. Až mi dajte vedieť. Ale už na budúci mesiac. Lebo peniaze dojdú až 26. Takže ešte mesiac musím čakať. No. Jedna kopka poskladaná. Tam ten mi už tomu zaspal, už stiaľ po špiní kreslo, lebo som ho krmila. Musím dať ešte kreslo prať. Ale jedna kopka už poskladaná. Ďalšiu som zvesila. A vlastne, no tak trošku treťu som si povešala. Takže nenúdim sa. Ale idem dať tam Teo spať, lebo už oči tre. No už proste mali oči tre, takže ho idem dať pekne spať. Ide sa vyspať. A ja potom, jak on bude spať, tak musím si nanosiť čaty do izby a tam skladať, lebo on, keď vie, že ja nie som kolo neho, tak on sa mi zobudí do 5 minút. Normálne senzor v zadku, jak sa to volá, u neho funguje na 100%. Ja aj keď vojdem do vany, tak u neho ten senzor proste plnú spínač a už. Takže idem ho dať spinkať do izby a budem tam skladať čaty. Už sa mi tak nechce skladať toto, že až... Ešte tu mám aj poskladanú ďalšiu kopku. Ešte tu sú uteráky a ich mikiny. Uterák a mikiny tu sú. Ich. Hej, tam som popretala Maťovi dajaké veci, takže tak. Moje deti mi donesli, že veci za pekačky, hej, išiel som si dať. Proste, chápete? Jedna klobása, proste, jedna špekačka, proste, chápe? No, moja večera. Jedna špekačka. Normálne. Ďakujem. Že som si upiekla palacinky, ty kokos. Povedala som im, že aj cibuľu chcem, aj špekačky. Proste jednu špekačku. Nemám ani cibuľu. Ja normálne umiem z nich. Neviem zjesť tie palacinky, lebo toto je proste normálne večere pre mňa. Samkovi som povedala, že môže si zjesť cibuľu, keď chce. Ale proste ja som myslela, že opiekli mi viac cibuľa, nie jednu cibuľu a jednu špekačku. Takže moja večera mala byť o jednej špekačke, o jednej cibuli. Tak mám jednu pidimiť špekačku a ja to vzdávam proste. Idem radšej na tie palacinky. Jednu cibuľu, tu máš 2. Aj tu je cibula ešte, no tak mám 2 cibulie, no. A jednu mini pidi špekačku. Dneska má Emko kurácie mäsko a tekvičku maslovú, pretože vždy má zemiak alebo nejakú cestovinu. Kúpil som teraz maslovú tekvicu, tak mám maslovú tekvičku. Takže počkám, než mi voda zavre a idem dať na pár. Hore. Jaký otáznik? Poďte sem do bezpečia. Zapnú. Daj si misie klidne a zistí, že si máme splniť, potrebujeme UV svetlo. Už si zasobil môj telefon. Hej. Rozprávať do tohto mikrofónu, Kto to je? niekto po UV svetlo? Poď ahoj. Poď čaute, kamoši. Čaute, kamoši. Hej. Kde ustawiasz? Gdzie ustawiasz na to te nohy? Gdzie si stawiasz na te nohy? Powiedz mi. Się nie możesz stawiać. Nie. Nie. A no. No. やっぱり Wi-Fi が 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 Wi-Fi が
Ty seba? Idete spať? Nie. A čo idete robiť? Čo idete robiť? Ležať. Ležať. Normálne ležať. Môžete. Dneska má Maťko tekvicu, mrkvu a mám urobený ešte zemiak. Takže tak, budem dneska mať také zeleninku, len nebudem mu dneska dať mäsko tam, ale budem mať dneska len zeleninku proste na páre. No a my sme ináč sami, ja Maťko, Emko, lebo oni išli na kúpalisko, takže mám kus kľud. Aj keď kolo týchto malých to je proste vždy dačo. Ale tak aspoň nemám tých veľkých doma a nepočúvam tu hadky a bitky, ako nevedia. Takže dneska aspoň trošku tak kľudu mám. Že to vlastne mám strašné. Rozmýšľam, že si na nich dám masku. No proste, odkedy mi kadechnička strela vlastne mňa nie, že by dorastli. Neviem, musím si dať dneska nejakú masku na vlasy, lebo mám aj strašne suché. Aj na pleť si chcem dať masku, takže potom, keď urobím jeho papať, sa napapá a mu dám potom, ja mu nedám teraz jesť, ale jak sa mu uvarí, tak mu dám je 12:30 a on ráno vstal, zjedol normálne papanie, mal kašu z pohanky a k tomu banán zase. A potom išiel spať, o 11 už bol zlý, nervózne, tak som mu dala mlieko a spal vlastne do 1:00. Teraz pred chvíľou vstal, máme 2:30, hej, a pred chvíľou vstal a zabudla som úplne mu dať variť a toto rýchlo sa na tej pare, keď tak dám do hrnca na tú sitku, tak to sa mi uvarí raz, dva, za 10-15 minút to mám hotové. Takže mu podám a vidím, že ešte nie je hladný, takže raz, dva tamto sa uvarí, pomixujem, dám mu. A tak, medzi tým on sa bude hrať. Vám ukážem. Hej, pomaly. Kde ho posúvaš? Kde dávaš ten stolik? Ešte mi treba ináč povysávať, hej. Už punčo sa hraje. Už len čakám, kedy Maťko nabehne. Ale Maťko zatiaľ má mobil, Maťov, takže som krytá. Aspoň v tomto. Čo to ide? Zase si zval pracovný. Go, mango. Ej, ty nám sa spievaš? Poď ty spievať. Prečo ja som mu ukázala, že som toto vypratala. Zase tú krabica od pici a proste obulák a kdečo. Môžeme zase pratať. Nejde. Zase sa nám pokazila pištoľ. Mango, pineapple, watermelon, mango, kiwi, mango, strawberry, orange, mango. It's yummy, it's my tummy. Fruit is yummy, it's my tummy. Nejde. Maťo si ešte robí na pizzu. Nie zjedol, to som si ukradla teraz 2 kúsky. Som
som si dala asi opice. Lebo on väčšinou má bez syra, s ananásom, kurácie prsia a proste Havaj. Ale nemá sír, lebo nemá rád sír. Takže nie je sír. Hej, tak mám pizzu bez síra. A idem si zjesť to 2 kúsky malého. Som teraz uspala, konečne. Vonku peče slnko. Dúfam, že šaty sú vyprané, či suché, lebo mi doprava ďalšia pračka. Takže dala som si masku na pleť a už neuvidíte nič. Mala som masku na pleti. A prečo lúpeš dvere? Maťulo? Ty. Ráno som povešala jedné šaty, sú na balkóne. Snáď sú suché, lebo vonku je tak horúco, že až. Ticho, bo Emko spí. Tiško. A mám ďalšie v pračke, teraz mi pračka zahrala hudbu, melódiu, že skončila pranie. Takže idem popozerať, zjem tú pizzu a idem popozerať, či tam na balkóne vyschli veci a ďalšie povešam. Dúfam, že sa mi to vtedy Emik nezobudí. No, dneska má Emko Dziňu a Mesko. Spal 10 minút, hej, teraz na obed. Takže idem rýchlo mu to uvariť, podávať a možno ešte zaspí, uvidím, či bude sa mu ešte chcieť spať alebo nie. Uvidíme. Lasagne bolognese. Tak, no však idem si to dať upiecť. Nechávam tu na chvíľu, nech sa to rozmrazí. A idem si to dať upiecť. A tu má Olko hranolky, lebo chce hranolky čisté. A im robím špagety. Ňam, lasaňky, idem sa najesť. Tam tiež máš špagety, všetko urobené. Aj hranolky dokonca, Olko s Amkou. Takže tak.